Dobrý deň. Sme vo firme Ekom Piešťany. Zaoberáme sa vývojom a výrobou špeciálnych bezolejových kompresorov. Ten posledný rok, alebo posledné roky vlastne sme zúžitkovali výsledky dlhodobého budovania firmy od základov. Skoro pred 30 rokmi, keď začali, vlastne to bola viacej entuziazmu a postupne sme vybudovali systematicky firmu, ktorá má dnes celosvetové zastúpenie a partnerov. Tým, že pôsobíme v oblasti zdravotníckej techniky, jednou z oblastí je aj dodávka špeciálnych zdrojov vzduchu, kompresorov pre umelú ventiláciu. Keďže v minulom roku, vďaka aj tej situácii okolo pandémie, vznikol obrovský tlak na rozšírenie a obnovenie týchto zariadení, vlastne vznikla veľká potreba aj týchto kompresorov. Zúročili sme vlastne úsilie tých predchádzajúcich rokov, že sme mali výrobky, ktoré boli celosvetovo akceptované, kvalitné, certifikované a mali povolenia, všetky registrácie pre to, aby mohli v týchto krajinách byť dodávané do zdravotníctva. No v súčasnosti dodávame do 105 krajín sveta. Dá sa povedať, že z toho, čo vyrobíme, 98-99% je určené pre export. Keď hovorím napríklad o umelej ventilácii, tak keď v štandardnom roku do tejto oblasti vyrobíme a predáme okolo 3000-3200 týchto kompresorov, tak minulý rok to bolo prakticky 10 000. Ten trh skutočne bol od Spojených štátov, Južnú Ameriku, európske krajiny, Rusko, ale samozrejme Blízky, Stredný východ, až po Indonéziu, Malajziu. Z hľadiska dodávok kompresorov, tak vyžadovalo sa zvýšené nároky na organizáciu a zabezpečenie výroby. Pretože takýto náraz bolo treba zabezpečiť jak pracovnými silami, tak zabezpečením materiálom. Tá situácia sa vyhrotila niekedy v máji, kedy bol veľký problém zabezpečiť aj štandardné materiály na výrobky. A prakticky sme sa zúčastňovali niekedy aj aukcií, takých, že nakoniec sme nakúpili za násobne vyššie ceny, aby sme udržali výrobu. Jednak to je objektívny fakt, že sa zvyšuje administratívna náročnosť podnikania. To je vo všeobecnosti na Slovensku a myslím si, že tá asi nie je len na Slovensku. Mnohokrát sú na podniky a podnikateľov delegované činnosti, úkony, ktoré by podľa nášho názoru mala robiť buď štátna správa, alebo proste administratíva štátu. To je z hľadiska jednej. Z hľadiska druhej, práve tým, že rastie tá administratívna náročnosť, podniky ich musia nejakým spôsobom vykryť. To znamená, že im sa zvyšujú náklady, pretože jednoducho časť ľudí v tej firme sa musí zaoberať tým, čo je vyžadované na rôzne štatistiky, hlásenia a tak ďalej. Chápeme, že bez toho nie je možné možno objektívne riadiť niektoré procesy v štáte, ale jednoducho by sa na to mala nájsť nejaká účinná schéma. Ja to vidím tak, že sa u nás preceňujú mnohé iné oblasti na úkor, povedzme, technicky zameraných. To sa týka aj škôl, to sa týka aj preferencií. Žiaľ, stále málo motivácie dokážeme vytvoriť pre to, aby viacej mladých ľudí malo záujem ísť na technické smery, technické oblasti. Práve školstvo v tejto oblasti by malo byť o mnoho viacej podporované. Riziko v podnikaní je vždy technologický pokrok, ktorý nedokážete zachytiť. Takže aj v tých kompresoroch dochádza k určitým špecifikám, že sa prechádza na iné systémy stlačeného vzduchu, čo aj pre tie plucné ventilátory. No ale na to máme vývoj oddelenie, aby sa tým zaoberalo, aby sme to sledovali a proste, aby sme nezostali pozadu a aby sme to všetko nejakým spôsobom dokázali vyriešiť.